Od prvého okamihu, ako som sa stretol s Lucháňom ešte ako malý chlapec, pocítil som k tejto zvláštnej ratolesti prírody neopísateľné chvenie srdca. Tento nevšedný pocit ma odvtedy sprevádza na každom kroku. Amorov šíp zasiahol aj v tomto prípade, podobne ako tomu bolo o niekoľko rokov skôr v súvislosti so zamilovaním do Murárika, do najcitlivejšieho a najcitovejšieho miesta môjho detského srdiečka. Lucháň ma očaril svojou majestátnosťou, plachosťou, tajúplnosťou. Najväčšmi som však okúzlený jeho tokaním, odohrávajúcim sa v romantickej atmosfére prítmia interiéru lesa za mesačného svitu. Nech som fyzicky kdekoľvek, moje vnútro blúdi vždy tými najodľahlejšími hluchánimi zátišiami. Vstávam duševne prítomný s mojimi najmilšími hluchánikmi a cipuškami. Cez deň prežívam ich radosti i starosti. Rovnako tak večer zaspávam s pozdravom patriacim týmto stvoreniam. Hlucháň je krása vec na pohľadanie, červené pampúšiky alebo maliny nad očami, menlivé kovovo lesklé perie na hrudi, no a prekrásne mramorované chvostové perá. Krivky hluchánieho tela ma fascinujú nadovšetko. Najmä v póze tokania, počas extázy je pre mňa pohľad na siluetu hlucháňa, osvetlenú zozadu guľatým mesiačikom zo sféry nadprirodzených. Každé božie stvorenie je do určitej miery osobité, originálne. Slávik dostal do vienka síce skromné, nenápadné sfarbenie, za to jeho lahodnému spevu sa sotva vyrovná niektorý iný spevák. Každá živá ratole z prírody bola obdarená niečím, čo ju odlišuje od ostatných stvorení. Môjmu milovanému hlucháňovi poženala príroda veľmi veľa osobitostí, ktorými je pre mňa zvláštny a príťažlivý. Hlucháň je v mojich očiach na javisku lesného divadla pravý pán tanzmajster. Nie veru chýrnejšieho tanečníka na pódiu lesnej scény. Jeho pózovanie s rozprestretým chvostom a hlboko poniže tela spustenými krídlami je v mesačnom svite fascinujúce. Keď sa však zjavia v hľadisku ním túžobne očakávanej nevesty, rozvášnený kohút sa dá do ešte divokejšieho tanca. Začne rozprestierať chvost doširoka, ako to len dokáže. Krídla mu spevnejú a spustí ich až tak hlboko, že sa mu takmer pod vetvou, po ktorej až neuveriteľne presne vykračuje, dotýkajú. Niekedy mi to pripadá, ako by chcel hlucháň zopäť krídla pod konárom k modlitbe, aby v tichučkom rozjímaní za mesačného svitu vzdával vďaky stvoriteľovi. Perie pod zobákom tak našuchorí, že sa mu z neho vytvorí poriadne dlhá, roztrapkaná brada. V tejto zvláštnej póze tancuje kohút niekde v korune buka alebo smreka. Niekedy sa až tak rozhorí láskou k hnedastým snúbeniciam, že mu je dlho pozhoviedle na jednej vetve. V najväčšom rozohnení sa odrazu schytí na krídla a premiestni sa na nejaký iný strom, aby takto ešte viac zaimponoval svojim nastávajúcim. Keď túžba po milostnom zblížení s nežnými polovičkami dosiahne vrchol, spustí sa roztúžený kohút na zem. Tu sa stáva z neho pán herec. Nie je veru v celom lese herca väčšieho formátu ako je hlucháň. Ten sa dokáže pred svojimi snúbenicami predvádzať, len aby si získal ich náklonnosť. Hrá skutočne jedinečné hluchánie divadlo. Často sa pýtam sám seba, kde len príroda vzala taký fantastický scenár hluchánieho predstavenia. Kde sa to herecké majstrovstva inak hamblivých a bojazlivých hlucháňov vlastne berie? Najväčšie majstrovstvo po umeleckej stránke však hlucháne ponúkajú ako páni recitátori. Hlucháň je pre mňa skutočným pánom recitátorom. Niet pre mňa vrcholnejšieho umeleckého zážitku, ako sa usadiť krátko po polnoci do hľadiska lesného divadla a po chvíľke trpezlivého čakania započúvať sa do raňajšej aprílovej či májovej chvíľky poézie v podaní pánov recitátorov hlucháňov. Prednes ich ľúbosného trojveršia, umocnený romantickou náladou mesačnej noci s blikotajúcimi hviezdičkami, je pre moje zmysly najkrajším umeleckým zážitkom, aký len môže na tomto pozemskom svete zažiť. Keď do ticha aprílovej noci zaznieva hlucháňa chvíľka poézie, dostáva sa moje vnútro do iného časopriestoru. Tam, kde nie trápenia a súženia. Tam, kde nie chmúrnych myšlienok. Tam, kde sa cítim úplne pozemsky nadprirodzene šťastný. Hlucháň je skutočný majster v prednese svojej ľúbosnej poézie. Jeho recitovanie nemožno ohodnotiť nejako ináč ako tou najvyššou umeleckou známkou.
Stvoriteľ venoval v Lucháňovi lesnej scéne nielen chýrneho tancmajstra, jedinečného herca, ale predovšetkým pána recitátora. Aprílovo-májová raňajšia chvíľka poézie v lesnom divadle začína vždy recitovaním ľúbosných veršov Lucháňov. Ešte za hlbokej tmy začnú kohúty prednášať svoje árie lásky. Hodnú chvíľu po nich sa pripájajú žltochvosty, červienky, drozdy, pinky. Jarná večerná chvíľka poézie na scénach lesných scén zasa naopak končí tichučkým prednesom nočného nokturna Lucháních kohútov. Prednes Lucháních veršov v podobe októbrovej chvíľkovej poézie nie je ani o trošičku menej umelecky hodnotný. Chvíľka poézie s Lucháňma má vždy svoje osobité čaro, ktoré dokáže vykúzliť príroda jedinečnou výzdobou pódia lesného divadla na jar, v lete a v jeseni. Priznám sa, že pri počúvaní Luchánej poézie nie som schopný ublížiť nikomu a ničomu, ani len myšlienkou. Nie je to ešte, že by mi vôbec mohlo napadnúť zacieliť na nevšedného recitátora. Veľmi si želám, aby každého človeka, ktorý čaká niekde v hľadisku lesného divadla, s takýmto úmyslom dokázala Luchánia poézia tak krásne omámiť.